Ahojte, dneska je deň K, teda presnejšie deň... Ahojte, dneska je deň D, teda respektíve... Ahojte, dneska je deň D, aby som bol presnejší. Deň K, pretože si idem pre svoj nový karok. A idem si pre neho do Autoboat na Vajnorsku. Tak dúfam, že je všetko nachystané. Poďme tam. Škoda. Simply clever. Čaute, som v Boate a idem si pre svoje nové auto, tak som zvedavý, že čo to je zač? Už by malo byť nachystané, malo by mať aj veľkú červenú mašlu a zavolal som si aj juniora, nech som mal poriadne skontroloval, že či je všetko v poriadku. Čau, ja som si došiel pre svoje nové auto a toto je môj najlepší kamarát, ktorý ho ide sa mnou otestovať. Teraz najlepší kamarát. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Je to tu! A ty tu máš aj svoju povinnú výbavu. Áno. To je super! To je super. Haló? Áno, ja som si práve zobral nové auto. Prepáčte, ja to tu všetko skúšam. No... Tu sa Mojka Miško s autom, ja som strašne rád, že v Boate je nový zákazník. Poď, ideme domov. Si musíš vybrať nápoj asi. Vybral krstiť si... auto. Tak. Tak nech sa ti dobre jazdí. Ďakujem. Nech to auto neublíži nikomu. Hlavne nie, nie. A hlavne nech neublížia tebe. Nech sa ti šťastne na tomto aute jazdí. Dobre. A tak. Ďakujem. Strašne. Šťastný majiteľ. Pozor. Počuj, ale sekne ti to auto. Áno? Mhm. Pekne mi ho poumývaj, dobre? Krstný, aj to zaplatíš? Áno, zaplatím to. Som krstný jeho auta. Nášho Miška z talentu. Prosím si jednu trojku. Nie, je to na trojke, nie? Nejaké to krásne. Nová Škoda Karoq. Bezpečne iná.